Právě se nacházíme v sektoru Kamenec na místě číslo 4 u týmu Garambaj 2. Dar chlapi, představte se na kameru. Čauko, tak ja som Jan Danaj. Ja Hendrik Mališ. Pokolikátý jste tady na Šíravě? Tak ja ako prvýkrát, ale Janko tu už... Ja už 5. alebo 6, neviem teraz presne. A za ty roky, co říkáš tady na to místo, co jsi si vylosoval? Tak ako miesto je dobré, ale tak klasický problém Šíravy, nie je to jednoduchý pretek a trápime sa, treba veľa materiálu, je to náročné fakt na ten materiál, či už sú to olova, šnúry, takže krmenie, takisto. Veľká voda, je potřeba hodně krmit a další. Presne tak. Dávame do toho všetko, no ideme na 150%. Měli jste nějaký problém, jsem slyšet, co se stalo tady? Tak, boli sme vyvážať a bohužiaľ výletná loď zobrala kolegovi celý stojan. Prišli sme o palicu, naviak. Ale je to pretek. Prud jste vůbec nenašli? Nenašli. Je to pretek, takže pokračujeme ďalej. Veríme, že ešte aspoň ten sektor dáme, vedie polka pretekov a uvidíme. Vy chytáte na šňůry, co jsem slyšel, nebo vlastce taky používáte? Vlastne nemajú zmysel na takúto vzdialenosť. Určite, tá ptáme sa každý. prieťažnosť. Určite šnúry, no ale treba ich hodne. Tu na Šíravu fakt hodne šnúr. Kopec sme už odtrhli, takže... Ale zase máme 2 bodované ryby, všetko je ešte otvorené. Je to, ja neviem, polovica preteku, 3 noci pred nami, takže stále to môže vypáliť dobre. Jaký příchutě bojlí volíte? Tak, dávame GLM mušľu, no a Fatboy, čo je olieň. Skúšali sme zo začiatku aj partikel, ale sme ho... A ty 2 záběry byly na co? No, jeden bol na GLM-ku a jeden na Fatboy. Ale všetko z kilometra. Dobrá, trošku teď na vás začalo foukat mírně, tak snad ty ryby to rozhejbe, že byste mohli mít víc záběrů. Tak vám budeme držet palce. Díky. A co je chlapi. Díky. A bacha na ty pruty.